Kali, šírava Kali. Kolo to čári, čári Marie. Čo je, čo kúkaš na mne, keby som nepatril do tohto sveta? Čo je, čo si vystrelený, nervózny duše si nechty jak feťák? Čo je, čo sa ti nelúbi, aký máš problém a ty sa trepal? Nechce sa baviť s nami, šírava dneska buď s nami. Čo je, čo kúkaš na mne, keby som nepatril do tohto sveta? Čo je, čo sa ti nelúbi, aký máš problém a ty sa trepal? Žijeme neraz mať životov, animál planty a furt na pokol. Nehaj ma hrám soka, daj mi pokoj, dám pre našich nepredkov. Vrodený životný žiť ti voko, predkodol poď pod slnco s vodkou, dýcham pre toľko a keď sa ti nelúbi, oblízal. Poď, čo je, čo kúkaš na mne, keby som nepatril do tohto sveta? Čo je, čo sa ti nelúbi, aký máš problém, asi sa trepal? Žijeme tak, ako chceme a nikto nám nemôže nič. Pravidla, bontony, príkazy, zákazy, všetko je prič. Nenávidíš, no ja viem to, no bohužiaľ neviem s tým naozaj urobiť nič. Poprosím pohár, kopl na pasy, kopl na do jednej prstu a do druhej bič. A keď sa ti nelúbi, nekúkaj, ako to prosím ťa pál. Toto je život, čo žijeme, my netinetový král. Servitka pred hubou, není to kázy ma napasoval. Však neber sa tak vážne a pokom už konečne život je drát. Poď, letí, všetko letí, čo má vajca. Letí, všetko letí, čo má čaru, mení svety, okej, mení svety, okej. DJ Peter Pan! Okej, a poďme na to spolu. DJ Peter Pan a poď. DJ. Čo kúkaš na mne, keby som nepatril do tohto sveta? Čo je, čo sa ti nelúbi, aký máš problém a si sa trepal? Dobre, ale dáme ešte našu takú hypovačku, ktorú už väčšinou nedávame, ale tým, že toto je v podstate taký rockový, aj keď to není, aj to bude starý, aj to bude. Tak dáme toto, aby sme naposledy videli, jak žije dneska šírava, pretože už sme za chvíľku na konci, takže púšťaj. Ruky hore s nami! Najprv ja, potom ty, hej! A teraz som vedel, jak žije šírava, poď! Ešte raz, hej! Teraz najviac, ak vieš, poď na posledný, poď! Okej, ideme na tom. Poď, raz, dva, ruky hore na tri. Chovaj sa, jak sa máš, víš, čo sa patrí. Zakázané ovocie a detecká party. Dneska na debila, aj keď není 1. apríl. Poď, raz, dva, ruky hore na tri. Chovaj sa, jak sa máš, víš, čo sa patrí. Zakázané ovocie a detecká party. Dneska na debila, aj keď není 1. apríl. Aj keď není 1. apríl. Aj keď není 1. apríl. Chceš moju šotovku? Počkaj s nami, počkaj, ja by som to vysvetlil. Miro, sú tieto šotovky ešte skladom? Ne, niečo nájdeme, koľko ja mám sériu všetkých. Sú skladom ešte? Keď túto konkrétne niekomu dám, tak môžeme. Môj promotér mi ukazuje, že som kokot, pretože minule ju chcel on a ja som ho nechcel dať, starý. Ty si ideš pre ňu? Ne, to je v pohode. Počkaj, tam, ne. No dobre, tak poď. Piče. Starý. Počkaj, ale však to si musí zaslúžiť. Poznáš nejaký môj text? Poď hore.
Ne, poď hore sa. Nemôžeš dostať niečo iba tak. Však čo si? Daj čapku. Ja ti ju dám, keď zarapuješ 4 bary z nejakého textu. Pozri sa, oni pôjdu. Jakú vec vieš? Ale mi nepovieš, že zlatokopky, lebo to není moje. Čo? Spomenieš si? Nespomeň, starý, pil si dneska. Keď si pil, tak koľko máš rokov? Koľko? Nevážne. Lebo vyzeráš na 13, starý, takže keď si pil... Čo? Starý, nevieš text? Nemôžem ti dať šiltovku. Ale keď ho pozná... Ne, počkaj vôbec. Hej, starý, poď sem. Nebuď kokot, lebo zídeme ja dole. Hej, starý, nevieš text, nemôžeš byť agresor. Prestan sypať a fúkať. OK, vie niekto môj text? Poď tu. Rád by som ti ju dal, ale si nadrbaný, si mladý, si drzý, si vný. Poď hore. Jak vieš text? Máme tu instrumentálku Bol raz jeden král? Hejtman sa, iba mi povedz. Takže keď ti pustí hudbu, vieš to dať? Alebo chceš to bez hudby? S hudbou, že? OK. Pustiť hudbu? Dávam ti mikrofón. Ja mám ísť s tebou? Ty kokos. OK. Raz. Dajte mi veľký bordel. Ináč túto vec som nehral asi 3/4 roka. Čiže neviem, či ja budem vedieť text. OK, pusti. Začnem ja, OK? Neboj sa. Milovala si ma, viem, ty a ja náš malý sen. A ja som ti slúbil, že ťa neopustím, neodídem. Závidím na to, čo máme, na knihu romantickú námeť. Kto by to bol povedal, že jedného dňa jej budem písať záveď. Kráľovná a král, tvoríme dokonalý pár. To, čo prežívame spolu, je ako z rozprávkový strán. Ja mám krídla, ty chceš lietať, ty sa pozrieš a ja viem kam. Len s tebou poletím, aj keď sa tvojim vyšetne. Som stratený v oblakoch, niekam len s ňou. Len s tebou, láska, ten život je hrou. Slúbim ti všetko, len ostaň so mnou. Len s tebou navždy nepôjdem za inou. Ale jak už býva zvykom, tak jeden posledný to a pochoval vzťah niekde ďalej. Zabudám a bez príčine mením zájmam a cítim sa ako v sne, keď mení meno, mení postiel a odchádzam na breh a ty tam stojí sama na zapálenom moste. Raz to jeden král, čo kráľovstvo mal, raz to jeden král, zažil práku stál, keď kráľovstvo padá svetlo. Yo! OK. A toto je presne to, o čom hovorím, že keď si nevážiš svojich fanúškov, nemáš na tomto stage čo stáť. My si svojich fanúškov vážime a týmto chcem poďakovať všetkým, ktorí tu dneska sú, ktorí tu počkali na nás. Bodaj by bolo viacej takých ľudí, ako sme my, ktorí si uvedomujú to, že keby nebolo vás všetkých, čo tu, tak my tu dneska na tomto stage nejsme a každý sme niekde na nočnej v robote a musíme robiť. Čiže len díky vám, ne my sme páni, my sme není páni. Bez vás by hudba nefungovala, bez vás by nikto nemohol robiť to, čo robí, tí, ktorí sú tu. Takže toto patrí vám, celý tento koncert. A obrovské poďakovanie, ja chcem povedať, že na Šieradeu som fakt jak doma, na tom hoteli som častejšie jak doma, prísam Bohu. A preto vám chcem túto pesničku špeciálne venovať a chcem povedať len toľko, že som si to len díky vám zasa užil.